Pred mestským úradom v Galante v utorok ráno vysypali odpad. Nejednalo sa o žiadnu recesiu. Cieľom bolo vytvoriť analýzu, ktorá lepšie vykreslí triedenie v meste a následne sa budú môcť podniknúť kroky, napríklad k úspore na poplatkoch za odpad. Smetiarske auto pristavené pred úradom a kopa smradľavého odpadu ako vzorka spred bytoviek vybraných ulic v meste. Do jej triedenia sa pustili nielen zamestnanci úradu či technických služieb. Súčasťou akcie bola aj spoločnosť zaoberajúca sa komplexným riešením odpadového hospodárstva, s ktorou mesto spolupracuje v snahe vytvoriť lepší prehľad a ďalšie postupy. Aby sme videli, že čo tí ľudia reálne triedia, prípadne na ktoré zložky sa môžeme v budúcnosti zamerať. Tá snaha tu je, ale samozrejme tých ľudí treba stále nejakým spôsobom informovať o tom, že akým spôsobom je dobré triediť a že ako ten odpad reálne vyzerá. Pretože to, čo smrdí, to je biologicky rozložiteľný odpad, ktorý tam v podstate nemá čo robiť, lebo môže byť krásne zhodnotený. Analýza by mala byť zároveň zrkadlom pre mestský úrad, ale aj pre obyvateľov a ich osobitný prístup k separácii. Určite chceme nastaviť nejaký systém, aby sme sa dostali k lepšej vytriediteľnosti. Keď sa na to pozriete, tá analýza, ktorá tu teraz prebieha, z 50% máme bioodpad. Bioodpad je odpad, ktorý sme začali separovať v minulom roku a síce jeho objem, ktorý sa ukladá do kompostárne, je znateľný, ale keďže vidíme, čo sa nachádza v tom odpade, mohol by byť ešte lepší. Povedomie o nutnosti a význame separácie síce narastá, no výsledky zatiaľ nie sú uspokojivé. Ja ako za zberovú spoločnosť môžem povedať, že my dennodenne vnímame, ako to vyzerá so separáciou v meste Galanta a možno práve táto akcia nám umožní to aj nejakým spôsobom štatisticky zdokumentovať, aký ten stupeň triedenia v meste je. Všetko sme vytahli vonku. Flašky, umelé odpady, poprsenku, malé aptička. A nejaké železka tam boli, nejaké železa. V 1330 kg odpadu, ktorý skončil pred mestským úradom, sa našli aj rarity, medzi nimi aj platný občiansky preukaz. A výsledkom celého procesu je zníženie komunálneho odpadu v meste a šetrenie mestských financií, čo sa odráža aj v peňaženke občana. Keď sa pozrieme na tú kopu, tak je vidieť, že takmer 50% odpadu sú biologicky odburateľné zložky. To znamená, že toto všetko by mohlo byť zadarmo odstránené a nemuseli by sme za to platiť. To znamená, reálne by obyvatelia Galanty, keby separovali, mohli platiť o 50% menej, ako platia dneska. Je očividné a zrejme, že je to len a len v našich rukách. Michaela Matušková, Televízia Krea.